V takomto stave vy nechoďte do práce. Mimochodom, vás potrebujú na sále. Nedokážem zaspať. Všetko sa mi vracia. Ja matku svojich detí nenávidím. Žena 35 rokov šoférovala auto a vo veľkej rýchlosti narazila. Už 40 spolujazdec, je na tom oveľa horšie. Kto si vezme na svedomie, keď ochrnie? Ty? Žena, zavolali nás k nej bezdomovci. Víme, kto to je? Nemala pri sebe doklady. Táto tu čo robí? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.